Ahoj, poď si so mnou pripraviť šamrole, ktoré sú tak výborné a tak jednoduché na prípravu. Formičky na šamrole, moje mali dĺžku 10 cm, si poriadne kolom dokola natri olejom, aby potom išli jednoducho odstrániť od cesta. Vyvlkané lístkové cesto si nakrájaj na pásiky šírky približne 2 cm, koniec mierne pritlač o formičky a začni otáčať okolo celej formičky tak, aby sa jednotlivé vrstvy prekrývali a v rúre sa teda neoddelili. Na začiatku aj konci formičky nezabudni nechať priestor aspoň 1 alebo 2 cm, pretože cesto narastie a aby neobalilo celú formičku. Na konci formičku s cestom mierne povalaj a utlač a všetko zopakuj, dokým minieš celé cesto. Ja som z jedného cesta spravila 15 kusov. Takto pripravené lístkové cesto ešte potri rozšľahaným vajíčkom, aby šamrole po upečení dostali krásnu zlatavú farbu a peč vo vyhriatej rúre na 170 stupňov Celzia približne 20 minút. Po vybratí z rúry nechaj šamrole krátko odpočinúť približne 5 minút a následne začni vyberať kovové formičky, aby sa na cesto nenalepili. Pokiaľ by si čakal do úplného vychladnutia, cesto stuhne a formička sa ti bude ťažko vyťahovať. Upečené šamrolové cesto následne nechaj úplne vychladnúť a medzi tým si priprav plnku. Do hrnca daj vodu tak, aby sa nedotýkala misy, ktorú uložíš na hrniec až vtedy, keď voda začne vrieť. Zníž silu sporáka na polovicu. Do misy nasyp 330 g kryštálového cukru a 5 bielok. Poriadne zamiešaj a za stáleho miešania var vo vodnom kúpeli dovtedy, dokým zmes dosiahne 71 stupňov Celzia a medzi prstami už nie sú cítiť žiadne kryštáliky cukru. Zmes prelej do misy od robota a šľahaj na vysokých otáčkach po dobu 10 minút. Cieľom je, aby zmes počas šľahania aj vychladla tak, aby na dotyk nebola horúca. Následne do zmesi prilej 20 ml citrónovej šťavy a 20 ml limetkovej šťavy a miešaj iba do spojenia. Upečené lístkové cestá naplň krémom, šamrole posyp práškovým cukrom zmiešaným s troškou kardamónu a máš hotovo. Enjoy!